Dovolte, aby som sa predstavil, som moje meno je Marek Konec a budem vám prednášať niečo o fotovoltaike, takže môžeme začať. Ako si môžete všimnúť, tak aj prírodovedecká fakulta je v tomto zmysle napredová, čiže fotovoltaiku máme aj na streche, a to nielen na jednom pavilóne, ale aj na viacerých. A ja vám vlastne dneska poviem o rozmachu, ktorý sa udial vlastne pred 2 rokmi a ako vlastne dopadol. Alebo ako sa bude rozvíjať s nejakou predikciou. Čiže z jedných mojich cieľov, alebo tie hlavné ciele spomeniem, je práve to zhodnotenie fotovoltaického priemyslu z hľadiska teda priestorového rozmiestnenia na rôznych úrovniach Slovenska, teda v rámci celého Slovenska a na v rôznych častiach, napríklad západné, stredné a východné Slovensko. S tým, že západné Slovensko som spojil kvôli lepšiemu prehľadu aj s bratislavským krajom, aby podávalo lepšie štatistiky. Keďže v bratislavskom kraji tých fotovoltaických systémov veľa nie je. Taktiež sa zameriam aj na klimatogeografické podmienky a teda potenciál využitia solárnej energie za rámci rôznych ukazovateľov, kde spomeniem neskôr. Pomohol teda aj geoinformačný systém SolarGIS, ku ktorému som získal prístup a krátkodobo načrtnem predikciu vývoja tohto odvetvia. Z metodiky asi toľko použil som zoznam ministerstva hospodárstva nahlásených a pripojených fotovoltických strojov do distribučných spoločností a porovnával som ich aj s právoplatnými rozhodnutiami úradu pre reguláciu svetových odvetví o výrobe elektriny z obnoviteľných zdrojov, práve už spomínaný geoinformačný systém SolarGIS, aby dopomohol práve na klimatogeografické podmienky. Sumárny inštalovaný výkon som vlastne pomocou kartogramu zobrazol na úrovni okresov a koncentrácia aj na úrovni obci, kde sa nachádzajú aj viaceré na úrovni jednej obci. Ako som spomínal, jeden z ukazovateľov bude aj výkon fotovoltaických panelov pripadajúci na jedného obyvateľa okresu a porovnal som takisto aj teda posledné 3 roky, ako to bolo s fotovoltaikou. Takže niečo z výsledkov. Dominantné zastúpenie má hlavne stredné Slovensko. Nachádza sa tam viacej ako 50% inštalovaného výkonu na celom Slovensku. A najväčšia a extrémna koncentrácia je práve na úrovni mesta Lučeniec, kde je až 44,3 MW posledne inštalovaného výkonu týchto systémov. A na jedného obyvateľa, teda v celom okrese Lučeniec, pripadá až 1090 W, čo znamená približne, pokiaľ zoberieme do úvahy, že jeden teda ten panel by mohol mať 250 W, tak je to približne 4 až 5 panelov, záleží podľa výkonu. Takže každý by mohol jeden obyvateľ mať na streche 4 až 5 panelov. V rámci krajiny Európskej únie sme vlastne v roku 2009, kedy sa začala vyvíjať tento sektor, tak sme boli až na posledných priečkach, čiže až na 20. už potom z 27 miest krajín využívajúce solárnu energiu. Tu je prvý výstup, začnem teda od stredného Slovenska, kde je to najviac. Nie je veľmi dobré vidieť práve tie čísielka, kde sú tie najväčšie koncentrácie, tu je to možno krásne vidno v tabulke. Na úrovni okresov je to práve ten kartogram. Tuto môžeme vidieť, že ktoré má najväčšie zastúpenie práve na tých južných oblastiach Krupina, Veľký Krtiš, Lučenec, Rimavská Sobota a Revúca. Tá najväčšia koncentrácia je spomínaná Lučenec 44,3. Potom je to jedný z prvých, vlastne, kde sa začali budovať buzitka. Tá sa nachádza tuto, tiež blízko Lučenca. A ostatné tiež už menej významné. Hovorím, ako extrém je 44,3 na úrovni jednej kvázi obci, v tomto prípade mesta. Buzitka má už 17, čiže oveľa menej. Na jediný okres, ktorý nebol využívaný s fotovoltickou energiou, je Žilinské Nové Mesto. Práve tieto hodnoty boli do 30.6.2011 na tom zoznamu. Mohlo sa to už meniť, keďže tento sektor stále dochádzajú nové žiadosti na úrady o záujem pre túto fotovoltaiku. Ešte spomeniem teda
západných vlastne jednotlivých zdrojov fotovoltických, tak je to 40% zo všetkých, ako som spomínal, viac ako 50% výkonu z celého Slovenska. Toto je druhá. Toto je vlastne použitím podkladovej mapy Solargis. Je vidno krásne, že tie južné majú väčší priemerný ročný úhrn globálneho žiarenia. Je to vlastne to, tá istá mapa s tými istými koncentráciami, iba podkladová mapa je práve, alebo podkladová vrstva je práve využitá z toho Solargisu. Toto je a vidno tú štatistiku, podiel 2 tón na jedného obyvateľa okresu. Čiže Hlučenec dominuje, potom tu máme Revúca, Veľký Krtíš, čiže 700 približne. Tu máte takých možno pripomenú na jedného obyvateľa. Ďalej, toto je západné Slovensko, je tu toho menej, tu je iba 20, a je to tak rozdelené na západ, východ, približne 24% alebo 25%, myslím, že tu bude na východe. Tu už tie koncentrácie v Urbanove je 10 a megawatt na úrovni 1, ale tiež konkrétne mesta teraz. Ďalej. Jediné územie, ktoré nebolo využívané, je práve Petržalka. Tam sa nenachádzal v tej dobe žiaden fotovoltický zdroj. Tak to je tu na úrovni klimatogeografických. Je vidno, že Turná už je hlavne na podunajskej nížine väčší úhrn toho žiarenia až do hodnoty 1300 kWh za meter štvorcový. Na východe situácia taká, že tá koncentrácia, vidíte, tiež sa to v tých južných oblastiach najviac koncentruje v okresoch. Bohaté zastúpenie fotovoltaiky je aj v meste Košice, okrem práve Košického tretieho okruhu. Čiže som spomenul, najväčšia koncentrácia nových úskov, 12 MW, to je práve toto, v okrese Tvrdoši. Trebišov, pardon. Dobre. Tak toto vychádza z klimatogeografických. Zaujímavosťou je, že za tými najvyššími našimi štítmi tiež sú extrémne nízke hodnoty úhrnu žiarenia kvôli zatieneniu. Sú to hodnoty menej aj ako 900 kWh na meter štvorcový. Ale nachádza sa tam na hodnej lokalite, na Terryho chate, sú tiež fotovoltické panely. Je to vlastne off-grid systém, čo znamená, že nie je napojený do distribučnej siete, ale akýmsi spôsobom získali, že môžu vykupovať túto energiu, alebo tak, že distribučné od nich vykupujú túto energiu. Dobre, ďalej. Z výsledkov ešte, ako som spomínal, zaostávali sme, boli sme na posledných priečkách, za nami už zaostávali len pobaltské krajiny, Estonsko, Lotyšsko, Litva, kde aj v porovnaní s tým, ako tam mali úhrny globálneho žiarenia, oveľa menšie. Čiže my sme boli vlastne, mali sme potenciál, ale boli sme úplne poslední takých, ktorí by mohli využívať túto fotovoltaiku. Dokonca ešte sme južnejšie ako Nemecko a máme tie hodnoty lepšie. Podľa smernice, ako Európska únia zaviedla do roku 2020, tak to vždycky sa hovorí, do roku 2020 dosiahnuť podiel obnoviteľných zdrojov na hrubej konečnej energetickej spotrebe 20%. Slovensko bolo vyhodnotené na úroveň 14%. Hneď na to vlastne bol vypracovaný ministerstvom hospodárstva národný aktívny plán, kde si mysleli, že do roku 2020 budeme mať iba 300 MW nainštalovanú výkonu. Čiže hneď na to sa prijal aj zákon, teda vlastne ešte predtým národným akčným plánom, to bolo hneď po tej smernice sa prijal zákon 309/2009, kde výkupná cena bola ešte 430 EUR/MWh. No a dneska to už je tak, že opäť viac ako 50% sa znížila, čiže máme len 195 eur. Čo je v európskych krajinách takýto pokles, čo sa v žiadnej krajine ešte nenaskytol, a je to úplný extrém takisto. Čiže to bolo vlastne aj pozastavením pozemných fotovoltických elektrární práve za 258/2010, čo bolo hneď rok na to. A od práve od toho 36. Sa mohli stavať už iba fotovoltické systémy na strechách alebo na fasádach. Taký to je stav. Do konca roku 2011 sme mali 460 MW, čože už sme ďaleko za rokom 2020 podľa ministerstva hospodárstva.
pozrieme a strešná fotovoltika približne 20 MW. Už v dnešnej dobe je tam toho trošku viacej. Ako som už spomínal, ten rozvoj strešných a fasadových inštalácií je maximálne do 100 kW. Podľa môjho názoru je racionálne využívanejšia, keďže to množstvo elektrické energie nemusí putovať do tých distribučných spoločností, aby tam boli nejaké straty. Rovno sa môže využívať práve ten daný spotrebiteľ, keďže má na streche napríklad ako prírodovedecká fakulta, a zvyšok, čo nespotrebujeme tú elektrickú energiu, jednoducho vykúpime. Čiže za to sú tiež nejaké inkasované peniaze. No a podľa môjho názoru už sa to dá využívať práve v domácnostiach, v rodinných a panelových domoch, v priemyselných podnikoch, teda na priemyselných podnikoch, v skladových priestoroch, administratívnych budovách, či nákupných centrách a tak ďalej. Tuto vidíme graf, toto bolo 2009, 2010 bolo približne 185 a tak toto vyzerá do konca roka 2011. Na záver je možno zhodnotiť, že práve lokalizácia týchto veľkých koncentrácií pozemnej fotovoltaiky vlastne vysoko je závislá od najvyšších hodnot úhrnu globálneho žiarenia, hlavne teda v tých južných oblastiach, ako sme mohli vidieť na výstupoch. Strešné systémy sú ale rozmiestnené rovnomerne po celom Slovensku. Čiže tam už keď si chce dať každý na strechu, záleží už podľa všetkého len na orientácii strechy, aby bola čo najjužnejšie. Týmto spôsobom vlastník strešného systému, hlavne na tých strešného systému, sa vlastne dokáže stať energeticky nezávislým subjektom. Pokiaľ teda má tú myšlienku spotrebovať to, čo si vlastne vyrobí na strechu, to aj spotrebuje. Tak, niečo zo zdrojov a ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem prednášajúcemu za zase zaujímavý príspevok, ktorý vlastne vidíme nad svojimi hlavami, aj keď sa vyhneme z okna. Ja sa hneď opýtam s otázkou. Keď som sa zamyslel na touto fotovoltaikou, tak v minulosti prezentovali názor, že jednoducho je to drahé, že sa to neoplatí, že tie vstupné náklady sú obrovské z hľadiska využitia. Platí to aj dnes? Tá cena išla? Takže takto, poviem, cena panelov samozrejme klesá, keďže dopyt po týchto paneloch je vysoký, samozrejme klesá aj cena. A problém je ale ten, že bez dotácie od štátu to niekedy naozaj nemá zmysel, ale v budúcnosti hovorím, že sa to bude kupovať ako bežný produkt, povedzme ako počítače, hocičo, a každý to môže mať na streche. Oplatí sa to, tá návratnosť tam už ale musí rátať tak, že keď niečo spotrebujeme a ostatok vrátime do siete, ten zostatok sa práve vykupuje. Z toho hľadiska treba dbať aj na nejakú tú návratnosť, ak chceme, ale zase je tu argument toho, že môže byť energeticky nezávislý. To, čo chceme spotrebovať, to nám spraví panel na streche. Dobre, ďakujem. Niekto iný spájená na otázku? Ja som mal otázku, že či náhodou nevieš, že či vaša teda fakulta je sebestačná, čo sa týka týchto panelov, alebo ešte dokupujeme energiu, alebo naopak ju predávame. Podľa môjho názoru je to asi tým spôsobom. Chcel som si to všetko pozrieť. Myslím, že sme tu mali nainštalované v decembri, práve v roku 2011. A napríklad Matfis má 100 kW, hej, ale my máme na troch pavilónov, čo je oveľa viacej, a podľa môjho názoru toľko elektrické energie sa nedá spotrebovať, čiže určite ten prebytok predávame vlastne z distribučnej siete. A čo vlastne môžeme tak spotrebovať, hej, máme tu možno počítače, osvetlenie a to je tak všetko. Keďže osvetlenie je možno tak už k tým večernejším hodinám, tak v podstate nie sme nejaký priemyselný podnik, kde by sme spotrebovali vysoké množstvo energie. Takže podľa môjho názoru sme sebestační, návratnosť určite nejaká bude. A podľa toho, či vôbec fakulta vydrží na svojich základoch, keďže už tie balkóny sa rozpadávajú, tak určite v budúcnosti nebudeme musieť platiť za energiu. Ďakujem.
sa dotýkal vzhľadom na svetové strany, je kde najlepšie lokalizovať takéto bázy? Ako som už spomínal, je fotovoltaika na strechách, je rozmiestnená rovnomerne po celom Slovensku, ale ako som povedal tiež, závisí od tej južnej strany hlavne, pretože keď si dáme fotovoltaiku na severnú stranu, samozrejme, je tam oveľa menej, hej, percenta, neviem to presne odhadnúť, záleží aj od lokality, či sa nachádza v údolí alebo niekde na nížine, ale väčšinou sa orientujú hlavne najlepšie na juh, juhovýchod, juhozápad, najlepšie juho, myslím, že juhovýchod. Juhozápad je už také, že to slnečné žiarenie je už také uslabujúce, ale keď je východ slnka, tak vtedy je to pomalejšie, takže juh až juhovýchod. Myslím, že prečo vlastne to toľko viac tých pozemných, ako to sú nejaké firmy, to prečo? Áno, môžem aj prezradiť. Akože viacero odborníkov hovorí o tom, že táto fotovoltaika práve kvôli tej smernici, keď sa muselo niečo robiť, spravil sa nejaký zákon, ktorý nebol úplne dostačujúci, mohlo sa to nastaviť oveľa lepšie, tým pádom sa to začalo brať ako hračka pre vlády. Ten, kto na to mal, postavil si tie najväčšie možné kapacity, dokonca aj podľa zákona odišli. Ten 558, už len ten prvý, hovoril, že maximálne megawatt môže postaviť, hej. No čo spravili? Rozdelili si pozemky na 4, 1 megawatt, 1 megawatt, 1 megawatt a tak ďalej. Čiže tam išlo o tie parcely. Prečo je toľko pozemných? No tak keď samozrejme sa dá na tom zinkasovať a na začiatku bola tá výkupná cena 430 eur, tak tí najbohatší si hovorili, hráčka pre mladí.